jasné, však gotičky sú najlepšie. No, ja viem, že vyzerajú tak... tak drsne, ako keby ťa chceli zapichnúť, alebo čo. Ale... pritom sú... také krehké a... zraniteľné. Čau, ja som Viktor. A ty? Ja nie. Kde je rakva? Ako rakva? Spolubývajúci. Kde je? Čo ja viem? My sme iba dostali v miast ubytovacieho a sme sa sem nasťahovali. Tie buzny na našej izbe. To čo je? Čo ja viem? Čo ja s tým mám? Však ja tam už 2 dni nebývam. Tak čo s tebou, dojdeš? Hej, prídem. O 8 som pri múre. Počkaj, Fero, nejaké love na gram nemáš? Mám, jasné. Ako vždy. Pekná zbierka. Napálené, čo? Vieš, že kopírovanie zabíja hudbu? Vieš, čo zabíja hudbu? Thank you.
Ozaj nechceš ísť? So mnou? Teraz nie, sorry. Nerozmyslíš si to ešte? Nie, nerozmyslím. Čau, čo som ti povedal, že nechcem nikam ísť.